Sledujete noviny Vevo TV. Dobrý večer, tu sa nachádzame ako vlaková stanica Michalovce. Podľa našej informácie, že to ako sme vám spomínali, tu je ako Hedvígy otec. Budeme sa ako komentárovať, normálne budeme sa od neho spojiť, čo si vlastne myslí, aby prišla Hedvíga na Slovensko. Čo si myslíte, ako, že prišla na Slovensko? Bol by som rád, keby sa vracila moja dcera ku mne. Chcel by som mať jednu cerku, aby sa vrátila naspäť na Slovensko. Bol by som rád, aby bola pri mne. Ako sa voláte? Orlando. Ako keby ste spoznali pani Hedvígu, kontaktujte sa na neho, Kora Ondrej, alebo na naše TV Vevo.sk. To ste na kameru pozerať, ne? Dobre, musíte na kameru pozerať. Takže takto. Mohol by sa ešte spýtať, keby prišla Hedvíga. Boli by ste radi, aby s vami bola? Veľmi radi, bo mám jednu cerku. Jednu cerku mám. Hedvíga Korová, tu mám jednu cerku. A mohol by som sa spýtať, že keby náhodou prišla, by u vás bola, alebo u cerky? U mňa. U vás, hej? Áno. A čo by ste ako s ním robili? By ste sa mali o ňu starať, alebo jak to presne? Ja by som sa o ňu postaral. Má by kde bývať, má všetko, má. Aj stravu, všetko, má kde bývať, spať má všetko. Že mala by kde byť, no. Takže to je naozaj Hedvígy otec, keby ste sa kontaktovali buď na našom webovej stránke tvvevo.sk alebo na Koro Ondrej. On je tu ako zo Michalovec, tu sa zdržila ako v Michalovciach vo meste. Ešte sa budeme pýtať, že ako normálne, odkedy tu není Hedvíga, čo robíte? Tak čo robím? Trpím, lebo mi je ťažko. A myslíte na ňu stále? Áno, stále na ňu myslím. A čo by ste podporovali divákov, aby vám pomohli? Bol by som veľmi rád, keby mi pomohli. Veľmi rád by som bol. Ja vám dám takú veľmi správu, že naša Hedvíga, akože vás Hedvíga, normálne my sme sa kontaktovali v Anglicku, že ona je ako Glasgowe vo anglickej Británii. Aj. No a tešíte sa, že sme vám dali takú informáciu? Jasne. No, Som veľmi rád. dobre, a čo tu robíte ako v Michalovciach normálne? Tu mám družku, takže tu bývam. A všetko v poriadku, ne? No a chceli by ste podporiť divákov, aby vám pomohli? Áno, veľmi rád. Dobre, takže ako vidíte, to je Hedvígy otec zo východného Slovenska, Jozef Bačo a Robert Balo, Televízia Vevo.